Výstavba diaľnice z Hubovej do Ivachnovej, ktorá vytvorí obchvat Ružomberka, napreduje. Minulý mesiac došlo k prerazeniu aj druhej severnej rúry tunela Čebrat. Urýchli sa tým výstavba tunela, keďže prístup do ňoho bude možný z obidvoch portálov. Betonáž sekundárneho ostenia je hotová na približne pätine dĺžky tunela. Povrchová časť diaľnice je v pokročilej fáze výstavby. Stavba väčšiny mostných objektov sa blíži ku koncu. Jedným z kritických miest však naďalej ostáva úsek nad obcou Lisková, kde dochádza k zosuvu svahu. Ak nenastanú komplikácie, diaľnica by mala byť otvorená už v roku 2024. V tomto videu sa pozrieme na aktuálny stav celej stavby. Stavaný úsek začína križovatkou Hubová, kde sa diaľnica napojí na cestu prvej triedy číslo 18. Diaľnica bude odtiaľto v budúcnosti pokračovať do Turian, čo je posledný nerozostavaný úsek diaľnice D1 z Bratislavy do Košíc. Trasa diaľnice vchádza do tunela Čebrat nedaleko mestskej časti Hrboltová. Tunel je dvojrúrový a má dĺžku 3,6 km. Stavba tunela čelila mnohým problémom. Pôvodne mal byť tunel kratší a začínať na inom mieste. Avšak kvôli zosuvu pôdy musel byť západný portál presunutý do súčasnej polohy. Dnes už je tunel našťastie prerazený a pracuje sa na betonáži sekundárneho ostenia. V križovatke Likavka sa diaľnica križuje s cestou prvej triedy číslo 59. V budúcnosti sa tu plánuje aj križovanie s rýchlostnou cestou R3.
Kritickým úsekom celej stavby je zosuvné územie pri obci Lisková. Svah sa tu nepodarilo zaistiť štandardnými postupmi, preto bolo zvolené netypické riešenie. Zosuvné územie preklenie diaľnica pomocou estakády. Jej mostné piliere sú umiestnené v 17 metrov hlbokých stabilizačných šachtách a založené v pevnom podloží. Pred šachtami je umiestnený betónový rozrážač. Zosúvajúca sa zemina takto šachty obtečie a mostné piliere ostanú chránené. Nedaleko Ivachnovej bola cesta prvej triedy číslo 18 preložená ponad stavanú diaľnicu. V budúcnosti sa na tomto mieste uvažuje aj s križovatkou diaľnice D1 a rýchlostnej cesty R1. Trasa ďalej pokračuje v súbehu s cestou prvej triedy, až kým sa napojí na existujúci úsek diaľnice.